Je nezodpovedné mať deti, kým nie sme finančne zabezpečení. A kedy budete finančne zabezpečení? Čo to vôbec znamená byť finančne zabezpečený? Nie som zástancom línie privádzať deti na svet za každú cenu. Ale neprivádzať ich na svet kvôli tomu, že nemáme byt, auto, plazmový televízor a milión v banke, sa mi javí ako úchylka opačným smerom. Ľudé, nevierte také lži, však vymreme. Cigáni a Číňanci nás prevalcujú. To chcete? Budete možno počuť výčitky irečitej starkej zo slovenskej dedinky. Bábenka vie, o čom hovorí. Dajme si poradiť. Veď deti sa rodili ako v prvej, tak aj v druhej svetovej vojne, aj v časoch hospodárskej krízy. V žiadnej budúcnosti nebude lepší čas mať dieťa ako práve teraz. Odkladáte to? Tak odkladajte rovnako jedenie, pitie a aj dýchanie. Počkajte s jedením, kým potraviny budú bez éčiek. Počkajte s pitím, kým voda nebude bez chlóru. A nedýchajte, kým vzduch nebude bez exhalátov, veď nie ste žiadni ropáci. Prečo si myslíte, že s deťmi je to iné? Deti nepotrebujú ani tak vaše peniaze, ako váš záujem a lásku. A napokon deti si tak či tak prerazia svoju vlastnú cestu. Nemusíte celú zodpovednosť za chod sveta niesť na svojich pleciach. Zvieratá sa tým netrápia. Prvoradé je prežitie druhu a až potom komfort bytia. Slnečnica sa nesnaží rásť. Jednoducho rastie. Svojho partnera sa nesnažíte milovať. Jednoducho ho milujete. Prečo sa teda snažíte ovládať život? Jednoducho žite. A život vám prinesie aj deti, keď bude chcieť a keď príde ich čas. Zhrnutie. Finančné zabezpečenie je len výhovorka. Prečo nemať deti teraz? Najlepší čas pre narodenie dieťaťa je vždy. Deti viac ako finančné zabezpečenie potrebujú záujem a lásku rodičov. Príliš sa snažiť o deti je tiež chybou. Deti prídu, keď príde ich čas.